Bojkotuje ma! Bojkotuje! Ja čakám, že je vyznáš lásku. Haleluja. Ako máš na výtok, bratr? Haleluja. Haleluja. Lásku je vyznaj. Ľúbim ťa. Nie mňa, jeho. Jeho. Strašný andele, i když ja tam radši občas zajdu. Krásne spievaš, že? Ja to viem. Točíme figury, filmujeme. Dajte si filmuj. Aleluja. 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 Svým mladostým časom sa nosprím. Leď lásky Ja tam nechcem filmovať!
Lebo keby si videla, aká si zlatá, to by si musela stať tu. Ešte?